Dobrý deň, pozdravujem vás všetkých, špeciálne teda klientov spoločnosti Proxenta a mojich kolegovcov vo firme Proxenta. Vám všetkým je venovaný tento message v podobe videa. Chcem vás informovať o aktivite, ktorú práve rozbiehame a rozbehli sme, a to smerom teda k našim hrdinom. Rozhodli sme sa, že využijeme kapacity našich odborníkov, ktorých máme vo vnútri firmy, a to teda špeciálne v Galante. A tým spôsobom, že vyvinieme špeciálnu tyčinku. Je to pre tých, ktorí sú v prvej línii, pre doktorov, pre sestry, pre záchranárov, policajtov, všetky zložky, ktoré dneska sú mimoriadne vyťažené. Hlavne lekári teda a sestry, ktoré sú v tých mundúroch, tak A1 nemajú sa kedy nájsť. A2 je veľmi nepraktické príjmať stravu, keď ste v tom špeciálnom obleku. Takže my, keď sme si robili nejaký prieskum, či vôbec by bol záujem, a kontaktovali sme tých ľudí, tak sme boli mimoriadne prekvapení pozitívnou reakciou. Aj preto teda sme začali alebo spustili spoluprácu s odborníkmi, v oblasti klinickej biochémie, a to s Petrom Sálajom a pánom docentom Blažičkom, takže ďakujeme aj touto cestou. Tým, aká tá reakcia bola veľmi pozitívna, tak teraz sa pokúsim zacitovať slova záchranárov. Pre nás by to bol doslova dar z neba, takéto tyčinka záchrany. A tak vznikla spontánne aj Michalov názov tejto tyčinky, ktorá sa bude volať záchranka. Aktuálne vyvíjame receptúru, chceme spustiť budúci týždeň výrobu, ale aby sme nečakali, tak naša reakcia bola okamžitá. Tyčinky, ktoré rôzneho druhu máme k dispozícii na sklade, tak sme, je to v počet 4500 kusov, tak sú pripravené, aby sme ich darovali práve do nemocníc záchranárom. Prvých 2000 kusov bolo distribuovaných dnes ráno, vyložili sme ich na kramároch, ďalšie budú distribuované smerom k záchrankám, niečo pôjde do Košíc. Takže toto je naša aktivita, z ktorej máme veľkú radosť, cítime, že musíme pomôcť, a ak by niekto chcel pomáhať spolu s nami, plus ďalšie informácie, tak našimhrdinom.sk, tam sa dozviete všetko o tomto projekte, tam sa dozviete všetko o tom, aká forma pomoci, ak by ste mali záujem, by bola možná, plus Facebook, plus Instagram. Rozmyslím, či som na niečo zabudol, ale toto sú asi základné informácie, ktoré toto video má obsahovať. Takže držme palce vývojárom v Galante plus odborníci, s ktorými spolupracujeme. Mená som už spomenul, pán Sálaj a pán Blažiček, pán docent. Takže verme, že tyčinka, ktorá má byť plná vitamínov, plná energie, plná minerálov, pretože to je veľmi dôležité teraz pre ľudí, ktorí 24 hodín denne pracujú, aby prijímali, tak v tejto jednej tyčinke by sa to všetko malo nachádzať a nachádzať sa bude. Ďalšie informácie touto formou cez video. Držte sa, prosím, všetko dobré.